Zvieratká na farme. Milé deti, na kraji jedného malého mestečka, obklopená zelenými lúkami a zlatými poľami obilia, leží krásna farma. Je to miesto, kde každý deň začína spevom vtákov a končí západom slnka, ktoré oblohu zafarbuje do odtieňov oranžovej a ružovej. Na tejto farme žijú rôzne domáce zvieratká. Prvé, ktoré vás privítajú, sú kravy. Vedľa kravieho stáda sa pasú kozy. O kúsok ďalej nájdete ohradu s ovcami. Vedľa nich sa preháňajú kone. Na farme je tiež kurník plný sliepok a nezabudnime na prasiatka, ktoré sa veselo váľajú v bahne. A nakoniec, ale rozhodne nie najmenej dôležitá, je tu psia rodinka. Otec pes sa volá Rex a je veľký a silný. Má lesklú čiernu srsť a ostražité hnedé oči. Rex je strážcom farmy a je veľmi statočný. Vždy je pripravený chrániť farmu a jej obyvateľov. Sučka, ktorá sa volá Bella, je rovnako krásna ako jej meno. Má jemnú zlatú srsť a jej oči sú plné lásky a nehy. Bella je veľmi starostlivá a vždy sa krásne stará o všetky svoje šteniatka. Rex a Bella sú pripravení privítať svoje nové šteniatka na svete a ukázať im krásu farmy a radosť zo života medzi ostatnými zvieratkami. Čoskoro začne nová kapitola v ich živote a v živote na farme. A tak prišiel ten veľký deň. Bella porodila niekoľko krásnych šteniatok, všetky sučky, okrem jedného psíka, malého Buddyho. Rex sa nemohol dočkať, až svojmu malému synovi ukáže celú farmu a všetko mu vysvetlí. Chce, aby sa jedného dňa stal strážcom farmy, rovnako ako on. Prvých pár dní bola mamička Bella jediná, kto sa o šteniatka staral. Čoskoro ale prišiel deň, keď bol jediný psík zo šteniatok pripravený učiť sa všetko o farme. Psík, ktorého Rex a Bella pomenovali Buddy, bol odvážny a zvedavý, rovnako ako jeho otec. Buddy bol natešený, že sa dozvie všetko o farme a o svojich zvieracích kamarátoch. A tak sa začalo jeho veľké dobrodružstvo. Ráno, keď slnko začalo vychádzať a farmu obklopovalo jemné ranné svetlo, Rex vzal Buddyho na prvú prehliadku farmy. Prvou zastávkou bola pastvina s kravami. Pozri, Buddy, povedal Rex a ukázal na kravy, ktoré sa pásli na zelenej tráve. To sú naše kravy. Sú na pastvine, pretože potrebujú jesť trávu, aby mohli dávať mlieko. Buddy sa na kravy pozrel s otvorenými ústami. A čo ten veľký tati? Spýtal sa a ukázal na veľkého býka, ktorý stál bokom od stáda. To je býk, odpovedal Rex. Jeho úlohou je chrániť kravy a ich mláďatá. Mláďatá kráv sa nazývajú teľatá. A to sú tu všetci celý deň aj celú noc? Spýtal sa Buddy. Večer sa vracajú do kravína, kde majú svoje miesto na spanie a kde sú v bezpečí, vysvetlil Rex a potom pokračoval. A nie len kravičky dávajú mlieko. Máme tu ešte kozy, pobež, ukážem ti ich. Rex sa rozbehol a Buddy ho nasledoval.
kúsok od kravičiek mali svoj výbeh kozy. Kozy tiež dávajú mlieko, rovnako ako kravy, vysvetlil Rex. Ich mlieko je veľmi výživné a náš farmár ho používa na výrobu chutného kozieho syra. Sú to veľmi priateľské a zvedavé zvieratká, pokračoval Rex. Ich mláďatá sa nazývajú kozliatka a podobne ako kravy, kozy tiež trávia väčšinu dňa na pastvine, keď sa pasú a hľadajú potravu. A čo všetko jedia, ocko? Spýtal sa Buddy. Kozy sú všežravce. Jedia trávu, listy, vetvičky a dokonca aj niektoré druhy ovocia a zeleniny. Farmár im tiež dáva špeciálne krmivo pre kozy, ktoré obsahuje všetky potrebné živiny. A čo tam tá koza? Čo to má na brade? To je cap a na brade je jeho kozia briadka. Takú briadku má každý cap. Hovorí sa, že im dodáva múdrosť. Rex a Buddy pokračovali v prehliadke, keď v tom počuli ďalšie zvieratká z farmy. Buddy sa pozrel na svojho otecka a spýtal sa. Čo to je za zvuk, tati? Rex sa usmial a povedal. To je bečenie oviec, Buddy. Poď, ukážem ti ich. Prešli kúsok ďalej a objavili sa pred ohradou plnou bielých chlbatých zvieratiek. To sú naše ovce, vysvetlil Rex. Sú to veľmi pokojné a mierumilovné zvieratká. Ich srst sa používa na výrobu vlnených svetrov a šálov. Buddymu sa ovce veľmi páčili. A ako sa volajú ich mláďatá? Spýtal sa. Ovčie mláďatá sa nazývajú jahňatka, odpovedal Rex. Buddy bol nadšený. Jeho oči sa rozžiarili, keď zbadal malé jahňatko, ktoré sa pritislo k svojej mamičke. Bolo také malé a rozkošné, že Buddy nemohol odolať a priblížil sa k nemu. Ale v tej chvíli sa priamo proti nemu rozbehol baran. Buddy sa zľakol, zaštekal a rýchlo sa schoval za svojho otecka. Rex sa postavil medzi Buddyho a barana. Neboj sa, Buddy, povedal Rex. To je barán, je to otec všetkých jahňatok a jeho úlohou je chrániť stádo. Barán je veľmi silný a odvážny, rovnako ako my psi. Buddy sa pozrel na barana s rešpektom. Rozumiem, tati, budem si to pamätať. A tak pokračovala ich prehliadka farmy, plná objavovania a učenia sa o živote na farme a jej obyvateľoch. Buddy bol nadšený z toho, čo sa zatiaľ dozvedel a nemohol sa dočkať, ktoré zvieratka ešte spozná. Rex a Buddy sa pomaly vracali späť smerom na farmu. Cesta viedla okolo ďalšieho výbehu. To sú naše kone, povedal Rex a ukázal na skupinu silných a elegantných zvieratiek, ktoré sa pokojne pásli na tráve. Kone sú veľmi silné a rýchle. Sú to pracovné zvieratká, ale aj farmárovi a jeho deťom poskytujú spoločnosť a radosť. Buddy sa na kone pozrel s obdivom. Sú také veľké a ako sa volajú ich mláďatá? Mláďatá koní sa nazývajú žriebetá a keď vyrastú, stanú sa rovnako silnými a rýchlymi ako ich rodičia. Oteckovi sa hovorí žrebec a mamičke kobila. Teda to je zložité. A večer, keď je čas ísť spať, kone sa vracajú do svojej stajne. Stajňa je teplé a bezpečné miesto, kde kone môžu odpočívať a regenerovať sa po náročnom dni. Každý kôň má v stani svoj vlastný box, ktorý je plný čerstvej slamy, kde môže pohodlne ležať a spať.
Potom sa Rex na Buddyho pozrel a povedal. Tak, toto sú všetky zvieratká, ktoré žijú vonku na našich lúkach a pasú sa. Máme tu kravy, kozy, ovce a kone. Každé z týchto zvieratiek má svoju úlohu na farme a všetky sú dôležité. Potom Rex pokračoval. Ale to nie je všetko, Buddy. Máme ešte ďalšie zvieratká, ktoré žijú priamo na farme. Buddy sa nadšene rozbehol smerom k farme. Pribehol k veľkému drevenému domčeku. To je kurník, Buddy. Je to domov našich sliepok. Buddy sa pozrel na kurník a potom na sliepky, ktoré sa prechádzali vonku vo výbehu. Prečo sú niektoré sliepky vonku a niektoré v kurníku, tati? Spýtal sa. Rex sa usmial, veľmi sa mu páčilo, že je Buddy taký zvedavý a chce vedieť čo najviac. Sliepky, ktoré vidíš vonku, si užívajú slnko a hľadajú potravu. Tie, ktoré sú v kurníku, sedia na svojich vajíčkach. Sliepky znášajú vajíčka, vieš? Aha, a akú potravu majú sliepky najradšej? Jedia všetko možné. Ich strava zahrňa semená, zelené rastliny a hmyz. Na farme im tiež farmár dáva špeciálne krmivo, ktoré obsahuje všetky potrebné živiny pre ich zdravý rast a vývoj. Buddy sledoval sliepky, ako sa hrabú v zemi svojimi zobáčikmi. Prečo to robia, ocko? Spýtal sa. Sliepky rady hrabú v zemi a hľadajú korienky, semená alebo hmyz. Je to pre nich prirodzený spôsob, ako sa živiť a zároveň je to pre nich dobrá forma zábavy a cvičenia. A čo ten veľký vták s farebným hrebeňom? Spýtal sa. To je kohút, otec všetkých sliepok a jeho úlohou je chrániť ich. Kohút tiež víta každý nový deň svojím hlasným kikiríkaním. Zrazu Buddy nastražil uši a niečo počul. Čo je to za zvuk? Rex sa usmial a povedal. To je chrochkanie prasiatok, Buddy. Poď, ukážem ti ich. Prešli kúsok ďalej a objavili sa pred ohradou plnou rozkošných prasiatok. To sú naše prasiatka. Sú to veselé a hravé zvieratká. Ich mláďatá sa nazývajú prasiatka. Sú srandovní, povedal Buddy. A prečo sa váľajú v bahne? Prasiatka sa váľajú v bahne, aby ochladili a ochránili svoju kožu pred slnkom, vysvetlil Rex. Je to ich spôsob, ako zostať v pohode. Sú všežravce, čo znamená, že jedia rôzne druhy potravy. Ich strava zahŕňa zeleninu, ovocie, obilniny a niekedy aj malý hmyz. Na farme sú často krmené špeciálnym krmivom pre ošípané. Niekto prasiatkám hádže rôzne zvyšky jedla, ale nie všetko je pre nich zdravé a výživné. Prasiatka tiež radi hrabú v zemi svojimi rybáčikmi a hľadajú korienky, semená alebo hmyz. To je pre nich prirodzený spôsob, ako sa živiť a zároveň je to pre nich dobrá forma zábavy a cvičenia. Aj keď sa prasiatka radi váľajú v bahne, sú to v skutočnosti veľmi čistotné a inteligentné zvieratká, ktoré sa dokážu prispôsobiť rôznym diétam a životným podmienkam. Rex sa na Buddyho pozrel a povedal. Máme ešte jednu dôležitú úlohu, Buddy. Musíme zvieratká z pastvy zahnať do ich domovov, aby boli na noc v bezpečí. A tak spoločne strávili zvyšok dňa tým, že pomáhali zvieratkám vrátiť sa do ich domovov. Kravy do kravína, kozy do kozína
ovce do ovčína a kone do stajne. Buddy sledoval, ako jeho otec starostlivo počítal každé zviera, aby sa uistil, že sa žiadne nestratilo. Keď bola práca hotová, Rex sa na Buddyho pozrel s hrdosťou v očiach. Dnes si sa toho naučil veľa, Buddy. Si skvelý pomocník a ja som na teba hrdý. Buddy sa unavene usmial. Bol to náročný deň plný nových informácií. Teraz je čas ísť spať, Buddy. Zajtra nás čaká ďalší deň plný dobrodružstva na farme. A tak Buddy šiel spať k svojej mamičke Belle s hlavou plnou snov o živote na farme.